Vítajte pri mojom novom videu, je to vlastne ako keby part 2 z toho videa, čo som natáčal predtým. Bolo to otubovanie mojej izby na Vianočno. Tak môžete vidieť v pozadí, je to celkom Vianočné. Chcete vidieť celé video, ako dekorujem túto izbu, je to vlastne part 1 tohto celého videa. Tak vám to dám hore do karty. Prečo som sa rozhodol urobiť dva part, by to bolo dlhé video, keď mám kratšie videa, bolo by to možno boring. Radšej mám kratšie 10 minútové video. Ak by ste chceli nejaké také dlhšie, mi dole do komentáru napísať, že ste chceli dlhšie, ale či máte radšej tieto kratšie videá. Ak to kúka niekto z mojej rodiny, sestra Dida, čau Dida, ak to kúkaš, go away. Mama, mami, ak to kúka, rodiny, príslušní, vidíte to video, lebo budem sad, lebo budete vedieť, čo som vám kúpil na Vianoce. Toto video vyjde 24. takže na Vianoce. Tí, ktorí nie ste mojej rodiny príslušníci, môžete tu ostať so mnou zabaliť darček. Tento wing z minulého videa, I was crazy with that wing. Robil som to v kuse, neviem prečo. Znovu takú trošku náladičku. Mám na sebe tričko zo Shinu, ktoré som objednal v roku 2020. Ešte ani nevidel, čo tam je. Objednal som tedy aj nohavice, tie nohavice boli dosť dobré. Doteraz ich mám, tie nohavice. Za ten Shin ešte tak rozbiehal, ale ešte tam boli celkom kvalitné veci. Objednal som z Temu aj teraz. To není moc dobré. Motiel už objednávať ani zo Shinu, ani z Temu. Takže toto bol posledný krát, že som objednal z Temu alebo zo Shinu. Veľmi škodlivé pre našu planetu. Môžete si pozrieť video od Tadeáša, ktorý tam hovorí všetko o Temu a o Shine, všetky nevýhody. Rok nejdem vôbec extra baliť tie darčeky. Tak sa trošičku snažiť. Trošku ma to reprezentuje. Nebudem sa snažiť, čakajte nič moc. Každý darček prilepí menovku na každom darčeku. A ukážem vám, že aký mám baliací papír. Nech nie je vianočný, lebo momentálne nemáme vianočné. Neviem, nie som vôbec pripravený, sorry, no sorry. Druhý je celkom taký, že Christmasy. Christmasy. Je zelený a ja milujem zelenú poslednú dobu. To zelenú. Úplne milujem, love it. Celkom som excited na tú vianočnú večeru. Vy to teda vidíte 24. Ak to vidíte po 24. do komentárov napísať, že... Môžete mi vy dole do komentárov napísať, že čo ste dostali na Vianoce, čo si myslíte, že dostali. Sa teším na tú večeru, ty kokos, úplne som excited na tú večer. Väčšinou máme tú večeru o 6, o 5, o 7, v takomto časovom rozhraní. O 8 asi by som skapal, lebo v ten deň my málo jeme a potom večeru po... Tento som zobral z dola. A mi najviac páčil z tých všetkých. Sice Horse Girl. Trošku mi to dáva vibes ako Anke, tá bábika. Anke to je značka. Oho, ten zelený. Není to úplne taká pekná zelená. Will work. Mám v tom, že najväčší chaos. Vždycky vo všetkom najväčší chaos. Aj v škole, všade mám proste chaos. Potrebujem napísať zoznam, že komu idem čo baliť, lebo ja by som to aj poplietol. S kým začne? Sestru mám najviac darčekov. Ešte som chcel dokúpiť šampóny pre mužských príslušníkov mojej rodiny. Čo iné im? Proste oni sú strašne radi za šampón. Viem, či sú strašne radi, ale čo iné im kúpiť? To je také hard. Radšej kúpim ženám proste, lebo viem, čo oni majú radi, lebo som vyrastal s nimi celý život. Nikdy som nemal pomaly chalanského kamaráta. Začnem asi s tým ľahším a tej... Ja neviem, mamina, neni to, že ľahšie, ale jej presne viem, že čo mám pre ňu. To obrovský balík, to tu already začína byť messy, idem to rozstriediť. Sestra, toto dám sestra. Girl, na tom Temu písali, že to príde normálne veľké a neprišlo, oni ma... že to príde proste veľké a není to veľké, pozrite, aké to malé, ale tak jej to dám aj tak. Dá sa s tým ešte masírovať, takže dám jej to. Štvoroštipcov, tú sadu, pekná sada, že? Urobím z mojej sestry aesthetic girly. Sorry, to sú také moje výlevy z dediny, viete, bývam na dedine momentálne, takže mám výlevy z dediny. Pre sestru mám slnečnú lampu a pozrite sa, ako to vyzerá. It's your golden... Oh my god! Oh my god! This girl and this girl not. God, literally... Celkom dobre svieti, to som nečakal. Dobre, mám to rozstriedené, že komu čo je, a inakže z Temu som si objednal ešte toto na... robenie čínskych trojuholníkov, síce neviem vôbec, ako sa to používa, ja to zistím, ale objednal som si to, je to síce úplná chujovina. Objednal som si to, dobre. Mojej sestre dám tento krásny vankúš, tvar margaretky, je úplne že hebky a milujem ho. Tento masážny blok, na hlavu silk cap, aby sa jej neničili vlasy, na vlasy aj masáž. Taro guličky, ktoré si pripraví v hrnci, miluje bubble tea taktiež ako ja. Pred urobené guličky, ktoré si nasypeš do hrnca a máš ich hotov. Sviečka, ktorá vonia ako Coca-Cola, Haribo, Čerešne. By som to zjedol. Sviežovač na ksich, rúžový. By to malo aj svietiť, svieti to. Teda voda, nejak ťa to osvieži. Celkom cool. Hey guys, I do ASMR, so let's...
idem na to. Ako prvé zabali moju sestru, Dida, idem ťa zabaliť. Začnem asi s tým najťažším, čo je ten vankúš. Idem toto dať do ryti z toho. Sorry, Dida, bude to trošičku potrhané. Upsí, bude no. Bude. To je sačer, neboj sa. Ti to takto, aby to vyzeralo, že to je nejak papírnuté. Rozhodol som sa pre tento zelený papír, protože se mi hodně líbí tenhle papír. Wow, to je hodně hezky. To budu potřebovat hodně papíru na balení tohohle. Ojojoj. To bude hodně papíru. Jedu na to, jedu to střihnout. Tohle to bylo nevím. Pre-RR to bylo. Ty vole, co jak já postřihám ten vankouš? To budu dělat. Ne, oh my god, ne, Pepino. Okay, that went pretty smoothly. Já už nevládím. Proč se to nemůže dát len tak? Musí za to balit, já to nevládám. Idem si nastriať lepiacu pásku. Right back. Dneska som bol v kole posledný deň, pre mňa je streda. YOLO, you can all kid. I offer following heartfelt sentiment. You can all suck it! Lebo zajtra idem ku lekárke a v piatok máme tréning. Aj tak proste ideme iba do divadla, teda do kina, či kde to, do ktorého ročku ideme. Musím začať, neviem nejako začať. Vždycky mi to trvá aspoň 3 hodiny a chytím pritom úzkosť, depresiu, všetko možné. Bude to zabalené tak, ako viem. Už to ide, už to varí. Dobré nožnice. Asi si poškodím celú novú poličku. To by bolo smutné, by som plakal. Poprosím editora, ktorého nemám, aby tam dal smutnú hudbu. Ďalší. Je veselé Vianoce, it's not a fucking Christmas. Nechápem ako to, že už sú Vianoce, veď teraz boli minuloročné Vianoce. Že môžete hoci čokoľvek dostať na Vianoce, čo by ste si želali. Ja som ďačný najviac za health a za rodinu. Želal by som si veľmi kameru, taktiež by som si želal vlastný byt, to by som si želal. Jakže som thankful. Tak každú jednu vec, čo mám, to jedno oblečenie, čo dostane, vec, čo dostane. Hovoril som deep vec a ty spadne. Za každý jeden darček, lebo viem, že veľa ľudí dostane minimum, niektorí nič nedostanú. Guys, be grateful, please. Kebyže dostanete tú najmenšiu maličko, budete možno trošku upset. Ten, kto vám to dal, vás má rád a pravdepodobne snažil. Vidne, nemá na to nejaké prostriedky vám dať viac. Dáva veľa behom roku napríklad. Mama mi dala podľa mňa, teda dámy, dosť toho. Strašne veľa toho podľa mňa na tý rok. Vyplatia súťaže, nejaké workshopy, čo je dosť drahé. Neočakávam nikdy skoro nič na Vianoc. Vždycky vďačný za všetko. Niečo dajú, ja som z toho vždycky, že surprised a som úplne, že vďačný. Až moc, neviem, či si, nie, ja si zaslúžim, lebo musíš si povedať, že všetko si zaslúžiš. Zaslúžiš si všetko, keď vieš, že si toho worthy. Prvý darček mám zabalený, nešlo to až tak zle, ale girl. Well, vidno, že som to robil ja. Chcem tam napísať, že Didike, mojej najlepšej sestričke. Tento krásny red paper. Napísať, že Didike, lebo we love Didika. Let's write a Didike there. Didike, Didike. Oh my god. To nevidno. Neviem, akou farbou. Modrou. Myslím si, že to bude vidno modrou. Toto tam napíšem. Sestričke Didike. Bude to done. Bude to finish. Všetci budú happy. Prvý darček sa mi väčšinou nepodarí, ako aj s palacinkami. Keď dobre zabalím všetky darčeky, prvý darček rozbalím, znovu ho potom zabalím, lebo chytím skill. By som začal také témy, že by ste sa pokakali a ja by som sa tiež pokakal. Predtým, ako vám dám timelapse, si musím mojho čaju. Ďalší darček som zabalil, že to je akože cukrík, to sa mi celkom páči. Zajtra mi idú brať krv, dúfam, že tam neodpadne. Som taký, že idem odpadnúť, keď vidím reálnu krv. Nemám to rád. Oberaný mi krv, taký, že OK, že to nebude také zlé. Nebolo to zlé, ale reálne, keď som videl, koľko mi zobrali. Girl, oni mi zobrali 3 takéto veľké jars of my blood. Krvi. Som bol taký, že girl, čo ideš toľko krvou robiť? Kokos, zabalil som iba 4 darčeky a ja už som vyčerpaný. Mňa boli tak chrba. Ja čerkám toto, aby nebolo vidno čo a odkiaľ. Hej. HAAA!
Posledný týždeň v škole, ja už nemám energiu na nič, ja už som totálne vypol, vôbec som sa už neučil, ako by som sa niekedy učil. Ja už som sa na to pekne pripravoval 6 týždne. Aby som nemal šok, že mám zrazu voľno, tak už som sa neučil 2 týždne. Update-ový tý, už to balím, vyše hodiny a pol, ideme webnúť. Ideme urobiť náhleďak. Čo keby si to vzdám teraz? Ideme ďalej, dneska som finished, ja už to nezvládnem, zabalil som polovic. Ukážem, že čo idem dať moje sestre. Celkom fajn. O tom hovoriť nebudeme. Ani o tomto hovoriť nebudeme. Moje sestre. Tak ja jej najskôr dám tento malý gift a jej to dám, že všetko najlepšie a ona to otvorí. Vonia to ako čipsy. Červíky. Normálne sú tam červy pre vtáky, tie čo jedia. Ona má andulky, takže... Fuj! Ona má andulky, takže oni to zjedia. A ak tunák na YouTube bude mať 10 000 zhliadnutí to video, tak zjem toho červíka. Všetko. Well, yeah. Bye, majte sa pekne. Čau.